Čaute, vítam vás z dnešného videa. Dneska si hráme Fortnite a sme tu na posledný 15 a zdrháme pred zónou, ok, 13 dokonca už. Takže musíme takomu zdrhnúť. No alebo takomu zabiť. Kde je stred? Tu je stred. Takže ideme zle. My sme celý čas kamo išli k zóne. OK. Kde? Čo ty po mne strelal? No, dobré. To už nie ty však. Som ja. Čo? Doktory sú možno v kríkoch. Tak, ktorý sú možno v kríkoch. Áno, kempy. Nie, že my vyhráme a bude vyššie. Ide po nás o chvíľu. To není určite stres. Kamo, ono si tá zóna robí, kamo, čo chce reálne. Skúsime dať... Máme súboj. Skúsim dať Victory Royale. No tak to po mne ide. A OK, znokautoval som typka. Dajde. Zabil som typka. Legendary. OK, daj toto. Treba vezme si tie granáty, lepkavé. Kamo, A potrebujem shieldy. tam ideme. Nemáš metky? No, mám jeden, kamo. Hodíš mi, už mám 60 životov. Díky. OK, kde je taký typek. Tam hore takto strieľa. Na kopci asi. A nie tu auto. O, ide po nás to, musíme utekať. A tak to tlak! Je tu niekto. Easy knockout! Easyčko. Mám 3 minútky, ty kamo. Sorry. Daj toto. Jaj, okej. Healy. Ale 15 sekúnd po nás pôjde strna. Zdrhni. Choď preč. Áno. Dobre, teraz rýchlo. Mne sa to zase... 6. Mne sa to zase zabugovalo. OK, už je iba 4 a idú proti nám. No dvaja proti nám. No, 3. Ja no hej. Sebor, Zdrhaj od zóny, preč od zóny. prečo? Jaj. No, akože od toho borderu. Do zóny musíme ísť. A oni tam teraz všetci idú. Čakám ťa. Camping zatiaľ. A kamo, možno tam tiež taký typek bude campy, proste. Si? Ešte nie, si utekaj rýchlo. Dal si to? Nie, ešte nie. Som tu. Dobre. A tu nak bude taký... Udávaj bude týpek. Shotgunka. OK, teraz si najlepšie brať shotguny, lebo teraz je seboj, tu na nie týpek. Áno! Victory Royale!
schoď. OK. To bolo OK, takže ľudia. Teraz nedávaj play again, OK? Takže idem vám za čo povedať. Ten, kto... OK, ticho buď. Ten, kto mi napíše, dá like, odber a napíše mi do komentára jeho nick vo Fortnite a uvidím, že je online, tak mu gifnem taký skin, taký proste ten Squid Game, hej. Ale musí dať like, odber a čau!